Kysucká knižnica v Čadci, mesto Turzovka a obec Klokočov vyhlasujú 20. ročník literárnej súťaže Jurinova jeseň. Zúčastniť sa jej môžu začínajúci autori bez vekového obmedzenia. Všetky podrobnosti nájdete na stránke knižnica-čadca.sk. Gymnázium svätej Edity Štajnovej v Košiciach pozýva na benefičný koncert, ktorý sa uskutoční vo štvrtok 11. apríla o 18. hodine v aule svätých košických mučeníkov na Teologickej fakulte Katolíckej univerzity na Hlavnej 89 v Košiciach. Na koncerte sa predstavia operný spevák Marián Lukáč, huslistka Brunhilde Linzel a ďalší. Výťažok bude venovaný Domovu sociálnych služieb Harmonia v Strážskom. Podrobnosti nájdete na stránke gymes.eu. Dom Quo Vadis pozýva na prezentáciu knihy Zápas srdca, ktorá je duchovným a duševným zrkadielkom Márie Mihálkovej, ktorá zomrela ako 19-ročná na rakovinu. Prezentácia sa uskutoční v dome Quo Vadis v Bratislave vo štvrtok 18. apríla o 18. hodine. Podrobnosti nájdete na stránke domquovadis.sk. Drobné divadlo pozýva na muzikál s názvom Príbeh Veľkej noci. Muzikál dotvára hudba skupiny ABBA. Najbližšie predstavenia sa uskutočnia v nedeľu 7. apríla v koncertnej sále v Spišskom Podhradí, v nedeľu 14. apríla v Dome kultúry vo Víťazi a 21. apríla v Dome kultúry v Granči Petrovciach. Všetky podrobnosti nájdete na facebookovej stránke Drobné divadlo. Spoločenstvo Biblia a financie pozýva na online kurz Ako hospodáriť s financiami Božím spôsobom. Online kurz začína v pondelok 15. apríla. Všetky podrobnosti a prihlasovací formulár nájdete na stránke bibliaafinancie.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke vyveska.sk a tkkbs.sk.